Takže čaute ľudia, to som ja, Craft Soccer, a akurát vám idem ukázať jeden super server, a tu je admin team, ako vidíte, a tak. No, ukážem vám warpy, pluginy a tak. IP bude v popisku, to by bolo asi všetko z takýchto info a teraz ukážeme pluginy. Je tu 43 pluginov, ukážeme warpy. Je tu dosť warpov, ideme skúsiť warp, čo majú hráči najradšej. Ako vidíte, túto sú asi tí, čo to stavali. Tu je gold, iron, knižnice, tehly, drevo, uhlie, dia, kopa z toho. A to dia nemuselo byť až tak veľa. Ale je toho proste je tu. Môže hoci kto ťažiť. A tak. No, čiže teraz ideme na, čo ja viem, warp, planety. To sa mi celkom páčilo. No, nie je to až také pekné, ale dá sa. Ak mám správne informácie, no tak by tu malo byť za chvíľu survival. Zbytočne. No a tak. Čiže ako vidíte, vyzerá to ako planéty, také blbosti. Ideme skúsiť warp PvP. Tak. Také čudné však. To je fuk. Ideme ešte na čo ukázať. Tu je admin team, majiteľ, hlavný majiteľ, spolumajiteľ a tak. Tu je admin, tu je youtuber, tu je sponzor, čo som ja, no, ja som aj, ale to je fuk. To je môj kamoš cez Sičak, sponzor tiež. Tu je zasa nejaký, neviem čo. A tak. Čiže to je asi všetko, ešte ukážeme Smoky Spawn. Je pekný, staval to ich plugin master. Toho som ešte zabudol predstaviť, sorry. Tuto je ten Bube, je tu aj majiteľ, čo je, počkať, ja ho nájdu, čo je Box Heat 35. Dobrý celkom majiteľ, ale tak, majú tu veľa ľudí, toto som nechcel, ale aj tak sa to rozbil. To je super plugin master, ako vidíte, on stavoval aj tento spawn pekný. Bates.cz sa volá a tak, takže to je všetko z môjho ďalšieho tutoriálu, no nie tutoriál, videa. Lajkujte, odberujte a komentujte. Čaute. A ne. Hop.